Tak dodávateľ práve potvrdil objednávku. Agriška, Kristove rány, čo by som si ja bez teba počal? Keď sa narodím v druhom živote, tak si ťa vezmem za ženu. Čo ty na to? Čo má byť? Čo má byť? No toto! Bo to je predsa úplne jasné, nie? Jakub hľadá Evu. To je jasné ako facka. A zdravím, kolega. Na tej fotke vyzeráte úplne inak. To bolo ešte v čase, keď ste sa učili čítať, či čo? Prosím? Nie, nič, ja len toľko, že sa nehanbíte za to, že ste romantik. A ja som práve tuto hadriške vyznával lásku, však? Gratulujem. Dobré ránko. Počúvaj. Čo si o sebe myslíš? Počkaj, vážený, bolo to v rámci srandy. Prečo sa mi neprestane strát do života? Pretože mi na tebe záleží. To čo malo byť? Nič, môj brácho je tragický romantik. Milú jednu dievča, postavili obrovský barák a teraz je fuč. A čo tie plagáty? No, brácho sa utápa v depresiách namiesto toho, aby ju hľadal, tak som mu chcel trošičku pomôcť. Náhodou, to bolo celkom pekné. No, tak idem to tam ešte dať. No, nejdete. Žiadne plagáty. Ale veď riaditeľ povedal, že je to pekné. Hovorím, žiadne plagáty a to nikde. Zákaz.